Jeseň 2022. Výborný čas na hľadozor. Obzvlášť, keď máme neskôr bavíme leto. Oktobri 2022. Vítam vás v ďalšieho videa. Dneska sa pozrieme do zoobolnice, ktorá je najväčšou zoo na Slovensku a ktorá je najstaršou zoo na Slovensku. A jediná zoo na Slovensku, ktorá má štátneho prevádzkovateľa Ministerstva životného prostredia. Ako prvé ideme ku kase, kde si kúpime vstupné. Dospelí platí za vstup 8 eur a deti od 4 rokov platia 4 eur. To samé je pre dôchodcov a ZTP 4 eur vstup. To si myslím, že je docela dobrá cena za vstup do veľkej zoo. Zoo Brunice bola otvorená návštevníkom 1. apríla 1955 na ploche 40 hektárov. A zoo Brunice si som rozdelil do troch častí. My si v tomto videu prejdeme spodnú časť zoo, ktorá je první. A pôjdeme ďalej k pavilónu Opic a za pavilónom Opic pôjdeme ďalej po drevnom mostíku hore k šelmám a do sekcie terapie. Asi nemusím zdôrazniť, že zoo Bojnice sa nachádza v obci Bojnice, hneď vedľa zámku Bojnice. A Bojnice patrí do časti zvaného Horné Ponitry. Bojnice susedí s mestom Prievidza. Zoo Bojnice má docela rozsiahle edukačné a výchovné programy. A to pre všetky stupne škôl a tiež pre širokú verejnosť. Napríklad pre školy pod názvom Zoo škola ponúka škálu výučbových programov. Zoo kružkov a aktivít podčas prázdnin. A tieto kľúčbové programy
sú realizované v Centre environmentálnej výchovy v areáli ZOO, ale aj v podobe online vzdelávania, ktoré sú tiež v ponuke pre širšiu verejnosť, nielen pre školy. ZOO Bojnice je najpopulárnejšia zóna na Slovensku a najväčšia návštevnosť bola doteraz dosiahnutá v roku 1986, keď prišlo do zóo viac ako 500 000 návštevníkov. ZOO Bojnice má 390 druhov zvierat, čiže okolo 2700 jedincov. A medzi najzaujímavejšie expozície patrí pavilon opíc, pavilon slonov, akvárium a terárium. Národná zoo Bojnice prezentuje jedinečnú kolekciu zvierat z celého sveta a približne 280 druhov z tejto kolekcie vystavuje ako jediná zoo na Slovensku, napríklad slony africké či antilopy bongo. My sa ale teraz presúvame ďalej, od pavilonu opíc po drevenom mostíku do druhej časti zoo, hore k pavilonom šeliem a akváriu a terárium. V pavilone šeliem sú rôzne šelmy, ako napríklad tigre a čierny leopard, ktoré ale boli vnútri, a tak sa rovno presúvame k sklenenému pavilónu levov. Pavilóne levov z Bojnice chová levy berberské, populárneho leva Aslana a levicu Ginu. Spolu s nimi tu žije ďalšia samica Buzeta. Na celom svete v súčasnosti žije približne 80 levov berberských a preto je chov bojnickej zoo veľmi vzácny. Lev berberský je podruh leva pušťového a tento podruh už v prírode vyhynul a prežíva ešte niekoľko kusov zajatí. Všetky berberské levy, ktoré sú dnes chované v zajatí, sú potomkami levov do súkromnej manažérie marockého kráľa. Sú to však už len križence s inými jedincami. Levy berberské sú mohutné a veľké zvieratá. Majú žlutú hnedú srst, samce majú navyše dlhú a mohutnú hrivu, ktorá u niektorých jedincov rastie cez brucho až do slabínu. Na konci chvosta má lev chumáč, chlopku hnedej farby. Výšku kohútiku majú do metra. Samice sú o niečo menšie ako samce. Hmotnosť samice je okolo 110-160 kg. A samec má váhu do 190 kg. Samec Aslan prišiel do zoo Bojnice v roku 2013 z nemeckej zoo Neuwied. Ďalšie dve levice priviezli pol roka po jeho príchode zo zoo Olomouc. Levu Aslan s levicou Ginou sa narodil zdravý samec Ramzes, ktorého po 5 rokoch chovu premiestnili do Dierenparku v Holandsku. Si môžeme pozrieť medvede hnedé, európske, ktoré sú najrozšírenejším druhom medvedov a ktoré môžeme stretnúť často i v horách na Slovensku, kde ich populácia nekontrolovateľne stúpa. Medveď hnedý európsky je najväčšou šelmou nášho kontinentu. Jeho dĺžka tela dosahuje až 2,5 metra a hmotnosť od 120 do 250 kg. V západnej Európe bol už vyhubený. Početný je v Karpatoch, ďalej na východe a na juhu a severe Európy. Potravu medveďov tvoria bokvice, vlastné plody, korienky, tráva, hmyz, myši, žaby, ryby, med čiel, zdochliny a podobne. Farba srsti jednotlivých exemplárov môže byť rôzneho tónu, hnedé farby. Do zoo Bojnice sú medvede hnedé, európske dostávajú obyčajne ako zatlané mláďata z okolitých i vzdialenejších pohorí. Medvediatá dospievajú v 5. a 6. roku života. Dospelé sa pária v júli a samica v nasledujúcu zimu
urha dve, tri veľmi mladé mladiatá, o ktoré sa sama stará 2 roky. Najvyšší zaznamenaný vek je 47 rokov a obyčajne sa medvede hnedé dožívajú 25 až 30 rokov. Thank you.
still trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. You're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Tak a tu náš prvý diel návštevy z Obojnice končí. Tak verím, že sa vám akvárium terárium páčilo, tak ako pavilóny opíc, pavilóny levov berberských a pavilón medveďov hnedých a ďalšie zvieratá. Nezabudnite dať like, odoberať a na videnou opäť u ďalšieho videa.